Ahoj Maťo, zdravím ťa pri dnešnom rozhovore. Ahoj Mirka, ďakujem za pýtanie. A zdravím aj všetkých našich divákov, ktorých zaujíma terapia červeným svetlom. Ja viem, že to má toľko účinkov, že my by sme o tom mohli rozprávať aj celý víkend, aj spraviť na to nejaký workshop, aj ochutnávku a tak ďalej. A dnes by sme to chceli stihnúť do 30 minút, povedať aspoň niečo. Rozdelíme si to asi na seriál a na časti, že na budúce povieme opäť niečo. Takže mňa ohúrilo toto svetlo, ja poviem z vlastnej skúsenosti tým, čo mi ono vlastne robí na tele. Mne veľmi dodáva silu, ale takú silu, že neviem to ani popísať, je to proste taká prirodzená sila, ktorú tam aj niekde mám, ale ako keby to svetlo mi tak pekne otvorí, že mi uvoľní bunky, že mi uvoľní svaly a ja sa už každé ráno teším, ako sa nasvecujem. Teraz som to dokonca zdvojila, to ty ani nevieš, Maťo, ale ja si vlastne spredu dávam, ktorý to mám ten panel Generu. Áno, a tým, že mám vlastne ešte takú výzvu sama pre seba, že si idem vyliečiť cystu za kolenom, čo mám vlastne z preťaženia už niekoľko rokov. Mm. Tak ja som sa rozhodla, že keďže mám aj mini svetlo, tak zároveň si za koleno ešte dávam aj mini svetlo a svietím si aj to. No ideál, však miničko má časovač, tak aspoň ti povie, koľko už ubehlo času. Presne. Generálne takže má časovač. No, takže si to púšťam na 20 minút a uvidíme. Ja som si vlastne aj spravila z toho takú vlastnú štúdiu, že som poprosila sestru, nech mi tú cystu a to koleno vyfotí. A uvidíme, ako sa to bude vyvíjať v čase. Idem si to vlastne ešte odmerať a ja si myslím, že ja to dám. No, ja pevne verím aj ja. Fakt? Dobre, to by bol pre mňa riadny zázrak, ale ja som už videla, aké zázraky toto červené svetlo spravilo u mojej blízkej známej z rodiny, že ako je vlastne krásne zregenerovalo kožu. Takže není dôvod, prečo nie. A aj čo sa týka kože, tak to je vlastne niečo, prečo som ho ja pôvodne aj chcela. Lebo že tým, že robím tvárovú jogu a venujem sa vlastne zdraviu a kráse, tak som si chcela tak trošku pomôcť niečím, čo je nechemické a aby som nemusela na seba patlať veľa kozmetiky, lebo mám pocit, že to proste tá kozmetika ide aj do krvi. To je rýchlejšie, ako keď si dáš tabletku. Mhm. A tak som sa vlastne chcela vyhnúť chemii cez kozmetiku, aby som veľa toho nemusela patlať. Tak som vlastne našla vás a potom som to začala používať a chcela to čím skôr mať doma, aby som sa už mohla nasvecovať. A teraz vlastne naozaj ja na tej koži vidím a už si to všíma aj okolie, že vlastne mám ju naozaj pružnejšiu a že ju mám mladšiu. Takže ďakujem. Ďakujem za tento úžasný vynález. A poďme si o ňom povedať viac. Trošku mi to seklo, ale už je to asi dobre. Už sa hýbe. Už je to, hej, aj u mňa je to lepšie. Akože neviem, mám tu tri paličky, mi ukazuje signál, neviem prečo, no uvidíme. Uvidíme, ale nahrávame to, takže myslím si, že tá nahrávka by mala byť v poriadku. Chcela som vedieť, že ako to vlastne fyzikálne pracuje a čo nám ty vieš povedať po technickej stránke o tomto červenom zázraku? No tak asi možno aj zrovna na to budem zdieľať obrazovku, mám k tomu pripravenú prezentáciu. Keďže človek je viac vizuálny typ ako akustický, tak to bude najlepšie si takto zraziť a ľudia to tak lepšie uchopia, pochopia. Už vidíš moju obrazovku asi? Áno, vidím. Teraz ešte tak. No, nazval som to, že svetlo je k budúcnosti, aj keď v podstate zajdeme do úplnej minulosti a zistíme, že v podstate neexistuje nič staré, iba zabudnuté. Ale tak asi zo začiatku by som sa mal troška predstaviť, bolo slušnosť. Tak nejak môj taký ten zlom v živote a príbeh sa začal písať v roku 2004, keď sme s chalami založili rugby na Slovensku, ktoré tu predtým nebolo. A keďže som sa chcel troška podobať tým zahraničným hráčom, ktorí to hrali úplne od malička, tak som sa snažil navýšiť svoj, hlavne vekom, pribúdajúcej výkon, ktorý samozrejme športový výkon klesá, a nie len ten vekom, tak som hľadal rôzne cesty a asi pred 7-8 rokmi som začal hľadať prostredníctvom hlavne internetu rôznych odborníkov v oblasti životosprávy, ako také celkové aj strávu a podobne. A prešiel som si aj hladovkami a rôznymi druhmi keto diety a podobne, čo netvrdím, že je zlé, ale nebolo to takéto úplne 100%, aj keď teda samozrejme tiež pomohlo.
ale není to o tom dnes, o jedle. No a v podstate pred 4 rokmi som sa dopatral k tomuto pánovi z Čech, Adam Česlík, ktorý vlastne, keď vyhodil takú možnosť, že ročný kurz, ktorý nazval Univerzita Performance, tak hneď som do toho skočil a v podstate to bolo raz do mesiaca, celý víkend, také prednášky. A kde už na tejto fotke už držím vlastne certifikát o tom, že som jeho poradca a vidíme, že tam, že to je holistické poradenstvo pre výživu, zdravia a životný štýl. No ale to som sa konkrétne dozvedel od neho o infračervenom svetle a červenom svetle a paneloch. A tu je ešte teda niečo také, že posledné som sa stal potom. Po ukončení tohto kurzu som prešiel na vysokú školu prvýkrát v živote a na fakultu psychológie, kde som vlastne tento semester aj bolo ohodnotené, lebo som urobil prácu, alebo teda do súťaže som sa prihlásil s prácou o svetle a vlastne odborníci v podobe našich profesorov už ohodnotili prvým miestom túto tému, tým, že je to aj pre nich niečo nové. Wow. A keď sa vlastne prichádzame na ten úplný zrod celého nášho bytia tu na tejto zemegule, tak sa tým stal samozrejme zase svetlo a veľký tresk. A takto nejak vyzerá naša slnečná sústava, ako ju vo všeobecnosti poznáme, aj keď lepšie znázornenie je toto, kedy tu môžeme pekne vidieť to zakrivenie a dôvod toho, prečo vlastne teraz je na južnej pologuli zima a u nás máme teplo. My sa nachádzame na tej druhej strane, na strane teraz, kde je zemegula. Na tomto obrázku, hej. A máme tu leto a preto vlastne nám sem dopadá viac toho slnka a konkrétne teda aj tej infračervenej zložky. Ale to, že slnko má nejakú silu, vedeli už dávne civilizácie pred nami a ten horný obrázok vľavo, prví sú vlastne Egypťania, ako jedna z tých najstarších civilizácií a vlastne ich najvyšší boh Re bol aj označovaný za bohom slnka. A potom prichádza nejaká naša už európska civilizácia a antika Grécko na Rím, kde sa stavali chrámy tak, aby do nich svietilo aj slnko a zároveň sa tu aj liečili ľudia pomocou svetla. A troška staršia civilizácia už dole, ale zase je to prenesené v dnešnej doby, kedy sa stáva vlastne yoga veľmi, veľmi modernou a vlastne takou širokou spoločnosti využívanou. A teda tam už je jasne známy pozdrav slnku a oni to tiež hinduisti vo veľkom využívali slnečnú energiu. Ale my už dneska, tu máme ešte ďalší slide, kedy vlastne ešte pred vznikom penicilínu a medicíny, ako ju poznáme dnes, sa vlastne, ako vidíme, liečilo na klinikách, toto konkrétne zo švajčiarskych Alp, vlastne slnkom, kde sú rôzne, tam vidíme u toho dievčaťa zlomenú nohu a vidíme, že vlastne im dali postele na balkóny, ale aj v tom dolnom štvor obrázku, tak tam sa vlastne deti sú. Aj keď je to černobiela fotka, tak vidíme, že sú opalené, že je to jednoznačne vidieť. A vlastne vidíme, že aj tie aktivity tým, že tam trávili nejaký ten čas, niekoľko dní, tak vlastne sa aj učili vonku na slnku. A toto sa volalo, že helioterapia, ale teda potom prišiel penicilín a tá moderná medicína, ako ju dnes môžeme poznať. A v podstate dnes už vieme vysvetliť a popísať každú energiu, ktorá k nám prichádza zo slnka. A v podstate vidíme, že to je nejaké gamma a rentgenové žiarenie, ale to neprechádza našťastie k nám cez atmosféru. Inak by ten život asi tu nebol možný. No a vlastne to, čo k nám prechádza, je to, kde je napísané tá viditeľná zložka. A ešte UV sa neprechádza, ale UVB, UVA a až po tú infračervenú prechádzajú k nám. A vlastne tu je možno, alebo tu, no a tu to bude vlastne na ďalšom slajde tiež, tento môžeme tak rýchlejšie preskočiť. A tu. Toto je ešte vlastne to, že čo k nám prechádza teda na takomto grafickom znázornení.
A vlastne to viditeľné spektrum, ktoré vnímame ako farby, tak nám potvrdzuje tiež zároveň aj dúha, ale tuto máme percentuálne rozloženie a keď sa teda bavíme o tej červenej a blízkej infračervenej, tak to som chcel a počiarkol to NIR, a to je vlastne to blízke infračervené žiarenie, kedy začína okolo 750-760 nanometrov, až do nejakých 1400 sa uvádza. A vlastne my sa budeme, je potrebné poukázať na tie nanometre, aby sme pochopili teda, že aká je energia sa nachádza v našich zariadeniach. A tu je teda už spomínaná dúha, ktorá potvrdzuje to, že naozaj je tam, alebo my vidíme a prechádza cez tú atmosféru, tam tá spodná je ultrafialová, modrá, zelená, žltá, oranžová, červená. A to infračervené žiarenie nevidíme. To naše oko už nie je schopné zachytiť. V podstate, čo je schopné zachytiť, je toto, a to máme v takomto grafickom znázornení, ktoré pre naše vysvetlenie je také lepšie. A vlastne toto zariadenie sa volá spektrometer a používajú svojho svetelní technici, aby vedeli miešať farby a videli, čo vlastne prichádza z tých umelých zdrojov svetla, aká energia. Keďže všetko je to v podstate len nejaká energia a tu vidíme teda prostredníctvom oka vďaka receptorom, ktoré sa nachádzajú na našej svietnici a tam vidíme také tie čapiky pre denné videnie, ktoré sú tie receptory, ktoré máme modrú, zelenú a červenú a z týchto troch receptorov, troch druhov receptorov, lebo však je ich tam niekoľko miliónov, sa nám vlastne zmieša na vzadu našich obrazových centrách okolo 4,5 milióna farieb a tie obrazy, ktoré vidíme. Ale podstatné, čo by sme ešte tak mali vedieť, že vlastne ako sa nám krížia nervy, očné nervy, tak tam sa nám nachádzajú takéže suprachiasmatické jadra a to sú vlastne naše vnútorné biologické hodiny, ktoré prostredníctvom teda oka ako hlavného receptoru nášho a vďaka oku vlastne príjmame počas života okolo 95% informácií. Máme samozrejme aj iné receptory, čuch, sluch a podobne, ale oko je teda to najsilnejšie a pre nás veľmi dôležité. A preto si ho tu teda aj spomíname. A ako vidíme, že vlastne potom na základe tých vnútorných biologických hodín sa nám v tele riadia všetky ostatné orgány, keďže tie nemajú oči a sú vlastne závislé od týchto signálov z mozgu. Ale samozrejme, keď do tráviaceho traktu dáme jedlo, tak to ako keby zmenilo tie hodiny, ktoré vlastne sú závislé od toho svetla. Ono by to malo by fungovať tak, že mali by sme mať prirodzene hlad ráno, okolo toho obeda a večer. Mm-hmm. To ja všetko sa... Mám takú vsúku k tomu oku, že vlastne, ja si pamätám, keď som mala alergiu na oči raz jedno obdobie, tak ja som vtedy skutočne, že cítila normálne aj fyzicky únavu, že cez tie oči tam prichádza ten podnet na regeneráciu alebo na to, aby človek išiel spať. Je to pravda? Hej, no, ešte tu bude taký jeden slide. Mm-hmm. V podstate to potvrdí len to, čo teraz poviem, že vlastne budeme sa tu baviť aj o mitochondriách, troška predbehneme. Mm-hmm. Teda na ten receptor toho oka, preto farebné videnie, má iba jednu mitochondriu a oni sú vlastne nekryté. Čiže oni vlastne tieto mitochondrie potrebujú najviac energie toho nášho tela. A sú vlastne také metabolicky najviac energetické. Tým, že sú aj tak dosť namáhané, ale oni sú vlastne odkryté. Tá sietnica je v podstate viditeľná. Keď si aj tie zariadenia, oni vlastne aj to prvo zariadenie, ktoré bolo vymyslené niekedy v prvej polovici, tuším, 20. storočia, tak vlastne to je taká, ako keby lupa a tá sietnica bola viditeľná. Čiže to oko je svojím spôsobom ako keby presvitné. Takže oni sú veľmi citlivé na to, čo tam dopadá. A preto sú také, majú takú veľkú spotrebu. A to oko je veľmi dôležité si chrániť, ale to sa môžeme niekedy inokedy, aj keď teda nejsem oftalmológ, ale nejaké tie základy si môžeme povedať, že čo je potrebné suplementovať pre kvalitu oka. Ale tak je to aj červená farba. Uh-huh. No bude tam spomenutý aj ten výskum. No a vlastne vždy tu bolo nejaké striedanie dňa a noci, už odjak živa, ako vznikol život na Zemi, miliardy rokov.
A my sme si to nazvali, že cirkadiánny rytmus. A teda v každej nejakej časti toho dňa, už odkedy sa zobudíme, sa nám v tele dejú určité pochody, ako zmena teploty, krvného tlaku, schopnosť vnímať, koncentrácia, či už mentálna alebo fyzická, a potom teda aj tvorba melatonínu večer ako nášho najsilnejšieho antioxidantu. Tu som dal len taký slide, že ako sa to strieda a ako by sa to malo striedať v tele, vlastne vďaka tomu svetelnému signálu a toho o tom striedaní dňa a noci. A to sú dva hormóny, ale pre nás veľmi dôležité. Kortizol nás napríklad ráno budí. To, že sa ráno zobudíme, tak za tým stojí kortizol. A teda melatonín nás uspáva, aj keď je to iba jeden zo systémov, ktorý nás uspáva. Ale ako tu na tejto krivke krásne vidíme, ako sa striedajú. A vlastne to je ten správny balans, ktorý by sme mali mať vyrovnaný. Ale tým, že to súvisí s hormonálnou sústavou, tak tým, keď odíde jeden hormón a není vybalansovaný, tak môže narušať aj ostatné tým pádom. A keď sa bavíme o tom striedaní dňa a noci, tak my ako človek, ako jediný živočíšny druh sme ovládli oheň približne pred 1,5 milióny rokov a vlastne vďaka nemu sme si tú noc začali predlžovať. A tu môžeme vidieť, že v podstate keď zapadá slnko a keď teda farba toho ohňa a už budeme prechádzať na tú technickú stránku a vlastne podľa týchto meraní potom aj zistíme, že čo sa vlastne nachádza v našich zariadeniach. Ale teda vidíme, že aj západ, aj oheň majú takmer identickú farbu alebo identická energia z nich prichádza. A teda je to tá červená a toto zariadenie už nedokáže meriať tú infračervenú, ktorá ide ďalej na tých 750 nanometrov. Lebo to nie je potrebné pre tých svetelných technikov, tým, že to nie je voľným okom viditeľné. Ale nachádza sa to aj v ohni. A keď sa bavíme o našich zariadeniach, tak aj oheň v jeho dostatočnej blízkosti by asi dokázal, no, spáli by nám tú pokožku, ale dokázal by teoreticky liečiť podobne ako naše panely. Mm-hmm. A vieme, že v dnešnej dobe, hlavne posledných 10-15 rokov, to vyzerá nejak takto, vďaka umelým zdrojom svetla. A my si už nepredĺžujeme tú noc ohňom alebo nejakými takými staršími žiarovkami, ale teda hlavne takýmito zariadeniami. A tu opäť, oni majú taký dosť negatívny dopad na našu sietnicu. Takže sa pomaličky poškodzujeme. Hej, pomaličky sa to poškodzujeme. Mm-hmm. Áno, tým, že táto energia sa tu predtým nikdy nenachádzala. Keďže vidíme, že keď si vybavíme ten slide, ale tak môžeme rýchlo skočiť. Mm-hmm. Tu, kde to máme, tu, ne, tu. Že to je krásne plnospektrálne a takto sa to tu nachádzalo až do doby, kým nebolo vyvinuté človekom LED technológia. Mm-hmm. A to už vlastne prechádzame sem, že tu vidíme, že je to, môžeme to nazvať tak tvrdo, že to je vykastrované svetlo. V podstate všetky displeje, všetkých zariadení, aj to, čo my sa do nich teraz pozeráme, tak vyzerajú ako ten vľavo pod tým pánom, že je tam modrá, zelená a červená energia, oranžovo-červená. A v podstate my, keď chceme vytvoriť, biela farba neexistuje a na to, aby sme ju vytvorili, potrebujeme práve tieto tri energie, aby dopadali na tie naše, a zacielili na tie naše hlavné tri receptory a vlastne z toho sa vytvorí biela farba. Potom máme nejaké studené biele svetlo, ktoré bolo vyvinuté hlavne do interiéru a na to, aby ľudia dokázali lepšie pracovať, keďže tá spoločnosť sa takmer celá presunula do interiérov budov a tam sa hlavne dnes nachádzame a pracuje sa. Všetko my sme, aj ty a ja som vnútri. Uh-huh. A, tak tam vidíme, že zase je tam tá modrá, zelená a troška tej červenej. Aby aj zlatníctva sa s ňou nasvecujú, lebo krásne vyzerajú šperky pod tým. A, presne, to si úplne vystihla. Kúsok vlastne od nášho solisária je hneď vedľa tak zlatníctvo a to je úplne, aké tam idem okolo, tak ľutujem tie dievčatá, čo tam sú. A nevadí, ja ich potom stiahnem k nám, nech sa troška zvedie. Uh-huh. Urob to. A keď vlastne môžeme potom večer používať nejaké tie teplejšie farby, ako aby nám pripomínali ten západ slnka alebo oheň, keďže vieme, že keď si vieme si to vybaviť, keďže sme to mali len pár slajdov dozadu, tak to bolo taký ten prechod do tej červenej a vidíme, že je tam znížená tá
modrá, ale stále sa tam nachádza a je tam zelená a oranžová a trocha tej červenej. A to sú staré žiarivky, pod ktorými sú bohužiaľ, a tak ešte dosť budovách sa to nachádza, ale hlavne vo väčšine škôl. A vieme, že bohužiaľ, a tak aj my, ale aj naše deti sú vystavené bohužiaľ takémuto, že úplne že vykastrovanému svetlu, že tam není nič. Nechcem povedať, že pozitívne, ale to vidíme, že to je úplne zle. Je tam písané tá, že žiarivka, len také tie píky alebo monochromatické energia z nich vyžaruje. A je to taká tá žltá farba, ona nejak tak nepodnecuje k tomu výkonu, ale skôr naopak po dlhom vystavení utomuje. A keďže deti tie na stredných školách sú tam už pomaly 8 hodín sa tam nachádzajú, tak to není nič moc, aby podávali výkon. A vidíme, že teda potvrdzuje ten už tretí mobilný telefón, vyzerá, keďže je to LED display, tak vyzerá rovnako ako ten display tabletov, notebookov, počítačov a podobne. A teda tu je potrebné si uvedomiť to, že vidíme, že všetky energie, alebo teda umelé zdroje svetla a zariadení, keďže z nich vychádzala nejaká energia, zo všetkého vychádza nejaká energia, tak ani v jednom sa nenachádza tá červená a blízka infračervená, o ktorej sa my budeme baviť. A preto vlastne bolo potrebné sem dať aj ten slide, alebo tento slide hlavne, a celé si to takto troška prejsť a poukázať farebne, že akú energiu má slnko a akým energiám sa vystavujeme teraz my. Vykastrovaným. Jasne tak. Mm-hmm. Tu ešte je stará Edisonovka, alebo teda halogenka, ale takisto vyzerala aj Edisonová žiarovka, že to potvrdzuje, že ona vyzerala podobne ako oheň. A vlastne tu máme okolo 140 rokov až do vývoja tej LED technológie pred 20 rokmi približne. Mm-hmm. Čiže ešte 20 rokov dozadu sa používali všetky tie zdroje na predĺženie toho dňa podobne ako oheň. A potom to sú už také troška modernejšie žiarovky, ale vidíme, že vieme si ich tak skombinovať farebne, že dokážu plnohodnotne nahradiť pomaly potom tú Edisonovku alebo tú halogenku a nejakým spôsobom pripomínajú ten oheň. A teraz už, keď budem prechádzať na mitochondrie a naše zariadenia, tak je fajn si pozrieť takéto, s titulkami sme dali vyrobiť, alebo teda sme urobili štúdiu dubbingovom vytvoriť naše titulky pre tých, ktorí nebudú vedieť po anglicky, tak počkaj, zase mi to tam nejde, ten play. Šuf. Mm-hmm. A to máme len minútku a pol. Mm-hmm. And our immune system to fight disease. To produce energy, the cells in our body use structures called mitochondria, which are powerful generators that convert the food we eat into energy our cells can use. All of this activity within our cells results in trillions of reactions every second and helps us achieve homeostasis. A balance of using and producing energy that's critical for the body to function at its best. A fundamental but overlooked component of this delicate cellular balance is the energy we receive from the sun. Sunlight is critical for the performance of our bodies and impacts everything, from the way our cells communicate with each other to how our bodies recover from stress. The average American spends over 90% of their time indoors. A lack of healthy light can disrupt the body's natural balance, leading to fatigue, more sleep, inflammation, weaker muscles, and decreased mental acuity and well-being. Decades of research across thousands of peer-reviewed articles overwhelmingly indicate that specific wavelengths of light have a positive effect on the human body. Red and near-infrared light have been shown to increase the body's ability to produce energy and reduce damage caused by oxidative stress. These forms of light have also been shown to have anti-inflammatory effects, which can improve how we live and feel. No, v pozadí tomto videu povedané úplne všetko. Super. Keby náhodou, že toto video sekalo potom v zázname nášho rozhovoru, tak vieme toto video dať aj do komentára.
Ne, mám ho zvlášť jasné. No super, dobre, by sme to dali vlastne v tom pôvodnom. Tak akože ono je, na YouTube sa nachádza, ale... Aha, ale dáme. Áno, s titulkami ho vieme dať. Dobre. V podstate, keď som hovoril, no tak bolo tam, že priemerný Američan, hej, aj keď teda to je západná civilizácia alebo spoločnosť, to platí aj pre nás Európanov. Nemusíme to hádzať len na Američanov. Áno. A tam bolo, už aj my tak žijeme. Že viac ako 90, alebo približne tých 90% sa nachádzame v interiéroch budov a v podstate tam boli presne tie zariadenia, mobil a čo sme sa, o ktorých sme sa rozprávali, len tam v podstate preto je veľmi dôležité si poukázať na tú energiu, ktorá prichádza z nich a teda potom tam aj bolo to, že vlastne tie dve vlnové dĺžky červená a blízka infračervená sa v nich nenachádzajú, alebo teda sú také dôležité pre ten život a tú komunikáciu medzi bunkami. A potom teda, keď nám chýbajú, čo nám chýbajú, tak vznikajú rôzne zápaly a tá komunikácia medzi bunkami vlastne chábne a nie je taká, aká by mala byť pre ten plnohodnotný život a zdravý. A v podstate, keď im ju dodáme, tak tam už potom bolo to spomenuté, protizápalové a tak ďalej a tak ďalej. Ale teda aj to slnko ako zrod života, samozrejme máme tri elementy hlavné, ktoré keď chceme ísť napríklad na Mars a tam nejak, alebo hoci kde, začať nový život, tak potrebujeme k tomu vodu, slnko a vzduch. Takže vlastne to slnko je veľmi dôležité a ono je v poslednej dobe dosť demonizované, aj keď ja nehovorím, že to nemá svoje podstatnenie, ale to si všetko povieme. Len netreba to, tam to sú také vypichnuté veci a potom sú moc zbytočne zviditeľňované, v konkrétne prípade toho UV žiarenia, alebo teda UV žiarenia. Čiže ideme vyvracať mýty? Nejdeme úplne vyvracať mýty, ale my sa pozeráme tak holisticky, tak komplexne, vieš, na všetko sa vysnažíme. A v podstate nedá sa to hovoriť o živote iba alebo o slnku, že z neho prichádza iba to zlé UV a schovávajte sa pred ním, vieš? Mám k tomu takú vsúvku z psychosomatiky, lebo okrem tvárovej jogy sa teda venujem aj psychosomatike. A ľudia, ktorí riešia slnko ako nepriateľa, že je to vlastne náš nepriateľ, a ktorí presne veria tomu, že slnko nás sa zničí, že nás spáli, že starneme kvôli nemu, tak majú škvrny na tele, lebo majú tie flaky. To je presne ono, že separácia od nepriateľa, ktorý číha z hora. Tak sú vlastne tie flaky, alebo rôzne alergie. To skôr, tie alergie, no. Lebo UVB rovná sa vitamín D a to je strašne silné, akože v spojitosti so zdravím, myslím, vitamín D. Ale teda, no, tam sa videli nejakú tú bunku a tie mitochondrie, tak prejdeme na ne a sú to, vyzerajú ako nejaké červičky, ale oni pred 2 miliardami, a tu ich vidíme tiež, úplne v každej bunke sa nachádzajú, aj keď teda ten jeden receptor, tá jedna bunka na sietnici oka má iba jednu mitochondriu a mitochondrie srdca a mozgu ich majú viac. Alebo napríklad aj spermia má iba jednu mitochondriu keď majú bunku, tak v tej bunke iba jedna mitochondria a bunky maternice majú tisíce mitochondrie, keďže tam sa potom tvorí ten život. Uh-huh. No a oni boli kedysi vlastne, sa nachádzali mimo buniek a boli to vlastne baktérie, približne vedci hovoria o 2 miliardách rokov dozadu a tým, že sa nachádzali mimo bunku, tak dopadala sem slnečná energia a oni vlastne sa jej museli prispôsobiť na to, aby prežili. Takže vlastne prispôsobili sa jej a mitochondrie ako baktérie si potom vlastne sa nachádzajú aj v rastlinách všetkých a tie preto, keď prichádza jar a je leto, tak sú tak produktívne a môžeme z nich čerpať plodiny. Lebo v podstate oni majú nejaké svoje mitochondrie, tie svoje chloroplasty a ako môžeme vidieť na tomto slajde, že sú dosť podobné tým našim. A ono má niekoľko komplexov, nejakých 5, tam to môžeme vidieť vľavo, že čo tam približne prebieha v nej, v tej mitochondrii. A v podstate, tak ešte sa vrátim, že v tom vlastne štvrtom komplexe dokážu premeniť tú červenú a blízku infračervenú na produkciu ATP, ale toto ešte bude.
tento slide hovorí o tom, že teda o tej energii z toho slnka, ako na nás plýva, tak tých 400 nanometrov je to UV žiarenie a to nás opáli, spáli pokožku, keď sme na nej moc dlho. Potom každá tá energia má nejakú schopnosť prenikať pod našu pokožku, ale ako vidíme, že tých 650, tá červená, a 750, tá, odkedy začína tá blízka infračervená, majú najväčšiu schopnosť prenikať pod našu pokožku. A tá blízka infračervená je to okolo tých 5-6 cm. Hovoria výskumy, ale však my to máme zmerané. A ešte, keď povieme, sa bavíme teda konkrétne o tej blízkej infračervené, tak tá má ako jediná schopnosť prenikať aj cez kosti. A tým pádom aj cez našu lebečnú kosť. A tu sú vlastne naše zariadenia a vidíme, že zase máme podobný graf ako ten, ktoré sme si ukazovali, či už pri slnku alebo všetkých tých umelých zdrojov svetla. A vidíme, že alebo zdrojov svetla, zdrojoch zariadení, ktorým sa vystavujeme, a vidíme teda, že tie naše obsahujú hlavne tú červenú a tú blízku infračervenú, ktorá sa nenachádza v tých zariadeniach, ktorým sa vystavujeme aj my teraz. Spáda povedať, že ja neviem, 95%, alebo viac než 90% času tej svetlej časti dňa, kedy máme byť produktívni. A pracovať teda sa to očakáva. Večer by sme mali spať, hej? Tak ale to je len zase grafické potvrdenie, že naozaj to tam je. My to máme zmerané, môžeme dať aj videjko potom, jak sme to merali. Sme sa spojili s jedným chalanom zo Slovenskej akadémie vied, pánom, ktorý vytvoril zariadenie, ktoré to dokáže merať. A až také zariadenie, že dokáže to merať až do 890 nanometrov, a nie ako tie zariadenia, ktoré používajú svetelní technici. Tu máme slajdy a obrazok, ako to teda presne funguje. Tam máme slnečné žiarenie, bunku, a mitochondrie teda dokážu prijať tú energiu v tom. Tam je tá čiarka tomu štvrtému komplexu, a to potom to sa volá, že cytochrom C oxidáza, a tam teda vznikajú rôzne procesy. A jedným z takých dôležitých, a vyššia cirkulácia krvi, čo znižuje zápal a rýchlejší odstránenie toho zápalu z toho daného miesta, ale hlavne teda tá ATP, a to je energia pre funkciu bunky. Čiže to, že ja teraz rozprávam, tak je hlavne, stojí za tým tá energia, ktorú vytvorila mitochondria. Tu pozriem sa na ďalší slide, môžeme to nechať tu. A tú energiu, tu aj máme napísané, že respiračný reťazec. Respirácia teda nám nejak evokuje automaticky nejaké dýchanie. A tá energia, mitochondrie vedia, vytvárajú energiu z jedla, či už sacharidov alebo tukov, z kyslíku. Potom vedľajší produkt je teda to, čo vydychujeme. A teda posledné výskumy hovoria teda o tom, že aj tú červenú a blízku infračervenú vedia využiť náš prospech na tvorbu tej energie, toho ATP. Ešte sú tu tie mitochondrie a molekuly toho ATP, tie modré, a také grafické znázornenie, ako to vyzerá, keď sa nevystavujeme slnku, alebo tej červenej a blízka infračervenej, ktoré teda majú aj naše panely. A potom, ako to vyzerá, jak sa zvýšia tie molekuly tej energie, keď sa vystavujeme slnku. Ale teda je ešte potrebné povedať pri tomto, že vlastne, a to čerpáme zo zdrojov NASA, ktorá vytvorila toto svetlo, vytvorila, dala ho do zariadení, túto energiu, by sa dala povedať, lebo to svetlo vytvorilo slnko alebo tú energiu. Ale teda NASA bola prvá tá, ktorá to dala do takých zariadení ako podobným, ako ktoré my dnes používame. Predtým boli lasery, a tie sú tu už vyše 50 rokov. Ten, ktorý vytvoril, dostal za to Nobelovú cenu. Ale vieme, že tie lasery sú len taký bod a nedokážu obsiahnuť takú veľkú časť tela. Ale tá energia v nich je podobná, tá blízka infračervená hlavne. No a teda NASA tvrdí, že tieto panely sú 12-krát silnejšie ako slnko. A my to v podstate môžeme potvrdiť vďaka našim meraním, lebo sme si to merali aj, porovnali sme aj slnko, a teda tú penetráciu z neho. A v tom je ten hacking. V tom je ten hacking, hej. Biohacking, že vlastne niečo posúvame. To, čo je prirodzené, tak to vieme vlastne navýšiť v našom tele.
A tu už vidíme, že všetko sú to vlastne, alebo všetko toho, čo tu hovorím, tak čerpám z nejakých podložených vedeckých zdrojov, a to aj vďaka vysokej škole, ktorá mi umožňuje mať prístup na taký, že vedecký Facebook, ResearchGate, a tam si viem dohľadať všetko to, čo ma zaujíma. Ale tieto linky potom vieme dať aj kľudne aj zvlášť, ak by mal niekto záujem. Mm-hmm. A vlastne NASA tvrdí, že sa to používa aj v spojitosti pri liečbe rakoviny. A v Japonsku od 2018-19 je to jediný štát, ktorý vlastne túto formu liečby rakoviny využíva. Aj keď teda blízke infračervené žiarenie je iba B a ešte k tomu je potrebná aj A časť vo forme určitej chemoterapie. To je pekne vidieť na tom videu, vidíme, že tu je slide, že na YouTube, a tam je to tiež podobne ukázané ako to, čo sme si... Také krátke videjko, dvojminútové. Mm-hmm. No a keď sa teda som spomenal tú laserovú terapiu, tak terapia červeným svetlom je dlhodobo známa pod... Dnes je to už, že sa to nazýva odborne fotobiomodulácia, a predtým to teda boli tie lasery. A tu sú rôzne teda názvy tých laserov. A teda, keď sme sa bavili o tom, ako to je s tým slnkom, či nám škodí, ako je vo všeobecnosti v posledných rokoch známe a demonizované nám je slnko, alebo je nám zdraviu prospešné, ako to tu teraz tvrdíme my, tak sme si mohli položiť takúto otázku a môžeme si to sa na to aj pozrieť, aj keď nič nevidím. Radujem. Tak keď máme nedostatok slnka, alebo v prírode sa nachádza, tak to vyzerá nejak takto. A vidíme, že tie stromy v podstate nejsú schopné tvoriť život, listy, plodiny a tak ďalej. A není to moc pekný pohľad, je to také nechutné, šero. A nikdy... Máme radi zimu väčšinou len na horách, ale keď máme veľa slnka, tak asi to podľa tohto obrázku nevyzerá nejak, že tam je... život. Že tam je pohoda. Kvitnúci, je tam slnečko, ale už tam není ten život. A tiež tie stromy sú spálené, hej, však to vidíme. Že, čiže, čo je akože nejakým spôsobom ideálne, ale toto je, máme na rovníku, hej. Toto je niekde v tej severnej časti pologuly, alebo až moc južnej, ten naľavo a ten napravo máme na rovníku, tak preto tam ten život nie je až tak schopný a sú tam... schopné prežiť iba niektoré živočíšne druhy. A samozrejme, ideálny je ten balans, o ktorý sa aj my snažíme. A my vlastne vybalansúvávame, alebo teda dávame do harmonie to, čomu sa my vlastne v posledných rokoch vystavujeme a čomu sme v podstate nútení čeliť, lebo my veľa ľudí netuší, čomu je vystavená, aké energie, keď príde do tej kancelárie. To vlastne vďaka našim zariadeniam vytvoríme akúsi takú harmóniu peknú, ako vidíme na tom poslednom slajde. Čiže to slnko je naozaj život, ale všetko je to o tej dávke. A o to, či mu ho dávame moc málo alebo moc veľa. A v podstate, keď mu dávame moc veľa, tak tu je to, prečo je to demonizované. A môžeme si vyňať tú časť teda UV žiarenia. A vieme, že vo všeobecnosti teda je máme sa dávať, máme byť pred ním na pozore a škodí nám. A ono je to akože naozaj pravda. Ono v podstate nám škodí a vytvára voľné radikály a ničí tie bunky. Ale to je v podstate vedecká štúdia, ktorá tvrdí, že vlastne vďaka infračervenému žiareniu sme schopní tento proces zvrátiť a spomaliť. Ale to by som dal ešte potom, aký máme vôbec čas? Myslím si, že dnešný už sme vyčerpali. Už máme cez pol hodinku, aj keď tu mi to neukazuje. Ale kľudne to, Maťo, môžeme dať aj na pokračovanie, lebo toto sú také zaujímavé veci. Že... Nech si to ľudia tak v strebu. Utopia, a nech sa tešia teda, že čo nám robí to UV. A to si tak zapamätajú. Áno, takže to budeme mať v druhej časti nášho seriálu. A tam sa budeme aj viac venovať. Tam som dal... Veľa výskumov. Super, tak to sa budem tešiť. Tak môžeš vlastne... Všetky časti pomaly nášho tela. Skvele, tak sa teším na budúce. A toto môžeš aj zrušiť vlastne zdieľanie, aby sme sa zase videli na plnú obrazovku my. Dá sa ti to tam prepnúť? Jasné. No super.
Perfektné. Ako presne toto som vedela, že ty máš milión kvantum informácií a že je užitočné ich posunúť aj ďalej ľuďom, lebo keď sme sa naposledy stretli, tak ty tým, že si nabitý, tak si išiel a ja tiež mám len nejakú kapacitu. Každý máme nejakú kapacitu, však mňa to tu dalo roky, vieš. Hej, tak mi bolo veľmi také vzácne to priniesť rovno ľuďom, keď viem, že s kým mám tú čest, že vlastne ja si naozaj... Samozrejme. No, a ja. Takže dáme vlastne na budúce pokračovanie. Nevieš, sme skončili UV, to je jednoduché. Mm-hmm. Mohli by sme to priniesť ešte nejak tak, že najbližších noktí, keďže teraz máme toho UV najviac. Môžeme. Takže ja dnes pracujem a zverejním túto našu nahrávku a pôjde aj na siete. Prosím ťa, pošli mi to video krátke, ktoré tam bolo, aby som ho mohla dať ako prílohu do komentára. No a ďakujem krásne. A vy, naši noví diváci, ak máte nejaké otázky, tak sa pokojne do komentára pýtajte a my vám ich radi zodpovieme v ďalšej časti nášho seriálu. No, však boli tam pigmentové škvrny, na tie som sa pozrel, bola tam nejaká aktuóza, na to som sa pozrel. Čiže kľudne niekto dajú, lebo vlastne ďalšia tá časť bude o tých výskumoch, o tých výskumoch, vedeckých štúdiách, ale tak to je výskum. Skvelé. Z ktorých budeme vychádzať a úplne zachádzať do procesov, ako to funguje. Troška si povieme, ale zase úplne do detailov, ako to ono nemá význam. Ani zatiaľ nemám také kapacity poznať všetky cudzie názvy a to už nechal by som priamo tým akreditovaným odborníkom. Mm-hmm. Ale tak v takom tom... tak krásne zaobalanie si to povieme, aby to ľudia pochopili podobne ako toto. Už teraz sa teším. Tak ďakujem krásne za dnešok. A ja. Majte sa pekne, ahojte. Ahoj, Maťo. Ahoj.